Dobre, čaute ľudia, v novom videu začíname novú sériu napodobňovania golých hráčov z rôznych národov. Ako prvé je Brazília. Dajte like a odber a bavte sa. Tak ako prvý gól budeme mať Roberta Carlosa proti Francúzsku, kde to perfektne napálil do šibenice. Prvý pokus. Záško trebalo hore dvihnúť. Dobre. Druhý pokus. Tretí pokus. Posledný pokus. Nevyšiel. Ideme na ďalší. Ako ďalší máme Priama Winkla. Prvý pokus. A toto bol bohovisko. Druhý pokus. Ronaldinho. Asi ideme pre ňu, jak inak. Dobre ľudia, pre prekopnutom myči si ideme pekne po ňo a na čo som tam videl? Počka, pribehneme. Je tuto. Čo tam píše? Turnaj Old Boys 5.7. v Pakostove. Pozvané mužstva. Futbal spája generácie. No, neviem, či by som došiel. Neviem, možno. Poďme po myč. Opa. Dobre, máme myč. A môžeme pokračovať ďalej. Dobre. Tretí pokus. No. Bože. Dobre, štvrtý pokus. Let's go. No, skoro! Ide sa, posledný pokus. To musím dať. No to skúsim dať, ale musím. Pochybujem, ale ide sa na to. Dobre, ako ďalší gól bude Neymar proti Flamengu, kde prešiel polku ihriska. Dostal spoluhráča, prešiel niekoľko stoperov, protihráčov a zakončil. Perfektne. Kus, nemáme kuželky, máme lavičku. Tam aspoň mám ten spoluhráč, lavička prihraje, dobre. Kázal? Prihral, posunul dopredu a... Prvý pokus. Tak to aj tak? Tak, prehodil a... Toto bolo dobre. Dobre, tak ten druhý ideme skúsiť. Let's go. Hop. Normálne, keď raz vyšiel, môže vydať druhý, no. Dobre. Tretí pokus. Dobre. Posúval. Ideme na to ďalší. Tak. Ideme na piaty, keď už nám došla lopta. Posledný. No, bolo. Máme! Let's go! Sme na závere toho videa. Dajte like, kliknite na odber a čaute.